Budete na YouTube. Jaj. Hasol. Budú aj skáť ako pred chvíľou. Maťo. Ja všetky zápalky vyjebeš. Veď tak nie jednu slámku zapalí. Slámku? Odspod. No, no! Maťo. Vamos, vamos! Teraz už to Vykydá podpalák! Maťo, hasič. Aha. Joj. Diga na mňa to dávaj. Čo je? Čo ide? Mama. Auto. Wow. Maťo, chytaj. Ja podpál ho, jebnutá. Ukážem ti ten ťah. Poď hrať hokej, ideš? Ideš hrať hokej? Ide traktor, tým, Ideš hrať hokej? tým Ty vlak. si traktor, more, Ideš vlak. hrať hokej či nie? Ako? Tak to Ja chytíš. zapáliš to. Nie. Nezapálím. No ja viem, čo to je. Tak to chytíš. Ale ide sem traktor asi. Protože Ale... keď dáš gól, tak... No. No, tak to nehovorí. To poznám. Za čo tu ide? Nejde tu nič. Nie, rob Maťo. Už som si to bochnúť rukou potom, by mi vstúpila na ruku. No, zahal to rukou. Oh. Zahasím. No. Už to zhasne hneď. No zahal. Nedávaj tam veľa. Au. Ale počul, že ty hlasný. To bol Nie, také hlasy. Búchaš počkaj. tak tým, tým. Ale strepeš, ide bus. Ide vlak tam je. Ale vlak teraz. Vlak už išiel. Pozeraj ho. Hej. No, počujete? Pozeraj ho. To je tam, z ich ulice. Sleduješ to, Dick? Pána Boh. No, ukáž, čo si nakamerovala. Spravte aj taký, že konec. Čau. Aj ty by si Video Čvarga and Viktorka and Cifinka. Forever. Ane!